Čaute, čaute, ja sa hlasím znova a bez filtra a s obrovskou radostnou správou. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem, ktorí ste za mňa hlasovali do neskoro večer, lebo mi pred chvíľočkou volali a ešte sledujem telefón, lebo mi nezvoní telefón a majú mi ešte volať. A pondelok 26. teraz, oktobra sa to nahráva. A potom, keď sa to bude vysielať, tak potom vám dám informácie. Takže vám veľmi pekne ďakujem, lebo mi volali, že som s prehľadom vyhrala tú anketu, alebo teda tú otázku, že tip, že koho by ste chceli vidieť v neskoro večer Petra Marcina. Takže teším sa a takisto sa na vás teším aj v našej Facebook skupine, kde si upletieme spolu Mikulášku čižmičku a guličku a čapičku a košičky. Teším sa. Čaute a do pletenia.